11. september 1996. Na Slovensku vznikla nová stavebná spoločnosť PSJ Chemkostav. Začlenila sa do silného českého stavebného holdingu. Jej sídlom sa stalo srdce Zemplína, Michalovce. V názve sa spojila česká stavebná história s novou, modernou líniou michalovských stavbárov. Prvé skúsenosti získavali Michalovčania v Čechách. Rýchlo sa oboznamovali s novými stavebnými materiálmi, s najmodernejšími technológiami. Navyše pracovali podľa európskych štandardov. Táto skúsenosť mala cenu zlata. Počiatočné ambície a očakávania sa v priebehu 5 rokov zmenili na istotu. Chemkostav sa dostal medzi top 10 stavebných spoločností na Slovensku. Na vrchole sa drží už okrúhlych 20 rokov. Tóny úspechu od začiatku udávajú Tibor Mačuga, Stanislav Janič a Milan Dunaj. Trojica zakladateľov dnes už najskúsenejších stavebných manažérov na Slovensku. Začínali sme tak, že sme chceli zachrániť jednu michalovskú stavebnú firmu. Záchrana sa nepodarila, lebo sa nám nepodarilo presvedčiť starších kolegov, vlastne našich otcov, aby uzatvorili s ihlavskou firmou spoločnú firmu. Takže sme vlastne začali na zelenej lúke, prenajali sme si pár kancelárií, kúpili 4 mobilné telefóny, zobrali sme na leasing pár aut, a zobrali sme 50 ľudí, ktorí predtým robili s nami. Sme stavbári, chceli sme v stavebníctve pracovať a chceli sme na tom slovenskom trhu niečo znamenať. Čiže pre nás ten začiatok bol, ja si myslím, že veľmi dobrý tým, že sme začínali v Čechách. Myslím, aj tá kvalita tých prác a tí naši remeselníci dostali nejaký ten lepší fortiel, než dovtedy fungoval na Slovensku. A videli sme tam aj, za akých podmienok tí zamestnanci pracujú. Takže sme stavili prioritu, že najprv sa musíme postarať o ľudí, aby tí ľudia jednoducho žili s firmou, aby sa cítili ako jedna rodina, aby boli hrdí na to, že pracujú treba v Chemkostave. Od začiatku sme mali jasnú predstavu, že chceme vybudovať solídnu, úspešnú stavebnú spoločnosť, ktorá bude realizovať projekty nielen na území východného Slovenska. Profesionalita vo vzťahu k zamestnancom, k obchodným partnerom, investorom. S týmto krédom sme pristupovali ku budovaniu dobrej značky našej spoločnosti. Hospic svätej Alžbety v Ľubici pri Kežmarku. Ide o moderné útočisko pre ľudí v poslednom štádiu života. Bola to prvá novostavba svojho druhu na Slovensku. Odborníci dodnes vysoko hodnotia architektúru, prepojenú s majestátnou krásou Tatier a perfektné stvárnenie detailov. Obnova centrálnej mestskej zóny v Michalovciach bola nevyhnutná. Menili sa zastarané inžinierske siete aj komunikácie. Dôraz tu kládli na rozvoj nemotorovej dopravy. Námestie Osloboditeľov je dnes príjemným priestorom pre každého Michalovčana či návštevníka mesta. Jedna z najzaujímavejších stavieb Bratislavy je postavená na myšlienke individuálneho riešenia každého bytu. Inovatívna taktika bola na Slovensku v takom veľkom rozsahu použitá poprvýkrát.
Na rohu ulic Dunajská a Lazarecká vyrástol ojedinelý Maxov dom. Z pôvodnej stavby na dvoch uliciach vzniklo moderné, pohodlné pracovisko. Dva objekty scelil sklenený valec uprostred. Kvalita po stránke architektonickej, funkčnej a estetickej je nespochybniteľná. Zabezpečila zvýšenie komfortu pracovníkom ústavu. Tri veže v Bratislave pripomínajú svetoznáme Tolkienove dielo nielen svojím názvom. Monumentálne objekty, obrovské množstvo bytov, garáží a ľudí. Byty na Bajkalskej ponúkajú komfort a dobrú dostupnosť do centra. Vychutnávajú si ich tí, ktorí milujú farby a ruch veľkomesta. S tromi vežami sa spája nástup celosvetovej hospodárskej krízy. Problémy sa nevyhli ani Chemkostavu. Úspešná stavebná firma s dobrým manažmentom a premyslenými strategickými krokmi sa však s nimi dokázala vyrovnať. Na trhu bolo toľko práce, že sa Chemkostav udržal v dobrej ekonomickej kondícii. Michalovskí stavbári postupne budovali inžinierske či priemyselné stavby po celej krajine, bytové domy a administratívne objekty v Bratislave. Rekonštruovali školy, škôlky, modernizovali zdravotnícke zariadenia. Bývanie pod komínom. Zachovaním časti starých objektov vznikol jedinečný priestor. Výnimočnosť celému komplexu dávajú zachované pôvodné objekty, ale aj pozostatky histórie jediného košického pivovaru. Stavba hodná mnohých ocenení. Najväčší inžiniersky projekt svojho druhu na východe krajiny aj v rámci celého Slovenska. Zahŕňal takmer 40 miest a obcí v Prešovskom a v Košickom kraji. Trasa, na ktorej sa stavalo, bola dlhá 80 kilometrov. Efekt diela je dodnes mimoriadny. Tesco v Dunajskej Strede je jednoduchá, prízemná, funkčná stavba v tvare písmena L. Má architektúru typickú pre tieto hypermarkety, jednoduchá hmota aj materiál, tradičné bielomodré farby, doplnené červenou. Novú tvár športu v Michalovciach reprezentuje Chemkostav Arena. Sídlo spoločnosti Chemkostav, ale najmä moderný športový stánok, domovská aréna hádzanárskeho ženského klubu Juventa Michalovce, ktorý žne jeden úspech za druhým. Prvá dekáda priniesla Chemkostavu stabilizáciu. Vďaka tomu mohol v meste, kde sídli, poskytnúť prácu ľuďom v rôznych profesiách, ktoré potrebuje stavebná výroba. Chemkostav zároveň pomáha Michalovčanom kvalitnými stavbami, ktoré v meste zrekonštruoval či nanovo vybudoval. Navyše si zodpovedne plní aj úlohu, ktorá prináleží spoločensky zodpovedným firmám. Sponzoruje mnohé miestne aktivity a podporuje tunajšiu komunitu najmä v oblasti športu, ale aj umenia a kultúry. V druhej dekáde si Chemkostav ďalej upevňoval svoje postavenie na stavebnom trhu,
Čoraz viac budoval v zahraničí a doslova sa udomácnil v Bratislave. Južné mesto alebo Slnečnice. Jedna z najoceňovanejších stavieb. Charakterizuje ju priateľský komunitný štýl života v príjemnom prostredí za rozumnú cenu s ľahkou dostupnosťou do centra. Bezproblémové parkovanie, detské ihriská a športoviská. Nový objekt fakultnej nemocnice s poliklinikou Jána Adama Rajmana v Prešove. Stojí vedľa pôvodného chirurgického monobloku. Sú spojené nadzemným koridorom. Pavilón interný je organicky včlenený do pôvodného areálu nemocnice. Rezidencia je umiestnená do historického parku. Výstavbu tvorili dve samostatné etapy. Počas prvej vznikol nový, moderný bytový komplex, ktorý priamo vedie do areálu Kultúrparku. Stal sa súčasťou územia v centre mesta. V druhej etape bol v Šafranovej záhrade zrekonštruovaný historický objekt veliteľskej budovy. Išlo o jednu z chátrajúcich stavieb bývalých kasární. Autori rezidencie naplno využili potenciál lokality a histórie. Pomohli vytvoriť príťažlivý a kompaktný celok. Areál čistiarne v Trebišove. Cieľom modernizácie bolo rozšíriť kapacitu starej čistiarne odpadových vôd a vybudovať novú kanalizáciu pre viac ako 26 000 obyvateľov regiónu. Na najmodernejšie technológie sa napojili tisíce domácností. Dve identické štíhle veže v tvare trojuholníka. Okamžite získali označenie slovenské dvojičky, skoro ako v mrakodrape s hlavou v oblakoch. Tak sa cítia ich obyvatelia. 33 poschodí, výška 108 metrov. Najvyššia bytová stavba na Slovensku. Takto vyzerá prehliadka najväčších stavebných úspechov. No nie len tieto stavby realizoval Chemkostav. Tých, ktoré pomáhal budovať po celom Slovensku od východu na západ až po hlavné mesto, bolo za 20 rokov takmer 150. Rozsiahle skúsenosti s výstavbou inžinierských objektov využíva firma aj za hranicami, najmä v susednej Českej republike. Niekoľko zaujímavých objektov z dielne michalovských stavbárov stojí v Užhorode, ale aj v iných častiach Ukrajiny. Zaujímavosťou, ktorá môže naštartovať masívnejšiu spoluprácu, je určite výstavba väznice Idrizovo v Macedónsku na Balkáne. V roku 2014 začala spoločnosť poprvý raz vo svojej histórii stavať diaľnice. A darí sa jej. V Chemkostave veria, že sa raz aj vďaka ním konečne prepojí rodný východ Slovenska so západom. Traja manažéri Chemkostavu obídu každú svoju stavbu. Výnimkou nebola ani najvyššia bytová stavba na Slovensku Panorama City. Aký je to pocit stáť na vrchole? Výhľad a voľnosť na vrchole sú úplne výnimočné pocity. A zvlášť, keď stojíme na vrchole stavby, ktorú sme postavili my, spoločnosť Chemkostav. Som rád, že investori prichádzajú s odvážnymi plánmi, pretože práve pri takýchto stavbách môžeme ukázať svoje umenie. Tak stať na vrchole takejto stavby, tak je to pocit úžasný, tak ako na každej inej budove.
Pevne verím, že táto budova stojí na pevných základoch, postavená aj kvalitne a vďaka našim ľuďom bude stať a slúžiť všetkým ďalším generáciám. Keby sme sa mali porovnávať s veľkými firmami na Slovensku alebo v zahraničí, tak ja tvrdím, že sme možno niekde na polceste. Ale tá hrdosť a tá pýcha na to, čo sme dokázali a že vieme postaviť aj veľké stavby, aj stavby, ktoré jednak reprezentujú Chemkostav, reprezentujú Zemplín, Michalovce, tak jednoducho sme na to pyšní. Ja osobne, určite kolegovia moji takisto a zamestnanci takisto sa majú čím pochváliť.